Dobrý deň ľudia, dneska máme taký, že pre mňa taký sad day, lebo som ho iba pridal na mojom novom účte a potom on si tak kľudne mal tak jeden deň a potom neviem prečo z jakého dôvodu on si mal friend a teraz ja pending jeho request a teraz som taký nasratý. Ja len chcem byť tvoj friend, ja iba chcem byť, ja mám z neho kedy oné nervy. Normálne dneska bol taký dobrý deň, až dokedy pred chvíľkou, čo je pred pol hodinou, on si ma len tak, neviem z jakého dôvodu, on si ma pekne ofriendol. A ja som teraz taký, že tu je napísané, lebo na jeho, tam kde je more, tak normálne tam je mu napísané, že have a great day. No a ja nemám vždycky great day, tak